Dobrý deň, vítam u tohto videa. Dneska si zahrajeme hru zasa, že je proste oby, ale sme na bicykli. Viem, že som povedal v minulom videu, že natočím pokračovanie z tohoto oby vtedy, keď bude u tohoto videa 10 lajkov. Je tam 6, ale chcelo sa mi natočiť. Toto je pokračovanie toho. Toto je ľahkej. Tu keby som spadol, to neviem, dobre, tu si dáme checkpoint. Také som nepreskočil. Dobre, toto si nevšimajte. No to veď už musím prejsť nejako predtým tie pokusy. To už nepôjdem tak rýchlo, ale je pomalšie. Dobre, máme to. Aj u tohoto videa platí to ako u minulého. Ak tu bude 10 lajkov, to už nenatočím pokračovanie z tohoto, lebo dneska by som chcel dať 100%. Ale môžete podporiť video lajkom, a chcete aj odber. Počkáme si. Dobre, prvý laser sme prešli. Aj druhý. Tu je ďalší checkpoint. Teraz keď som skočil priamo do toho laseru, to ja neviem čo si. To podľa mňa nemuselo by byť také ťažké, ale musíme sa tu rozbehnúť a skúsiť vypočítať, že kedy to. Dobre, no to veľmi dobre som to vypočítal. Dobre, preskočili sme to, tu je ďalší nejaký taký mostík, checkpoint. Máme checkpoint, to by sme tiež mali prejsť. Dobre, zatiaľ dobre. Tam na konci spadnem. Toto veľmi dobre som robil. Dobre, prešli sme to. Ja už nemám čo povedať ku tomu. A podľa mňa to určite pôjde, len ja to neviem preskočiť. Dobre, toto bolo len také tesné. No okraji som sa toho odrazil. To len pôjdem. Máme ďalší level. Tiež sa stačí len vyhnúť laserom. Toto preskáčeme, už dlhá. Nemal som skákať, mal som radšej, tu môžem skákať na začiatku, lebo tu ešte nenabieram takú rýchlosť. Ale tu, preskoč, dobre. No toto som si nevšimol, že toto tu je skoro. Dobre. Ďalší checkpoint máme. Toto stačí len tak preskákať.
Dobre, tak to veľmi pekne sme spadli. Dobre. Dobre, máme to. Checkpoint tiež. Nie, otoč. No, skoro to bolo. Tam na konci toho spadnem, tak som veľmi dobrý. To už nenormálne, ak toto. Nechcem motorku. Dobre, to tiež by nemalo byť až také ťažké. Tiež stačilo preskákať, tu asi tiež. Tu nič ťažké zatiaľ. No to nemôžem to povedať, lebo už dosť veľakrát som spadol. Ďalší checkpoint. Zasa som spadol, na to som čakal celý čas, keď spadnem. Ak vám video páči, tak môžete podporiť video lajkom, kanál odberom. To tiež ľahké bolo, ďalší checkpoint, toto by som tu mal dať. Dobre, preskočíme. Dobre, zasa tieto lasery sú, to nemalo by byť ťažké, ale musíme bicyklom skákať po schodoch. Tiež preskočíme. Dobre, stop, no toto som veľmi už preskákal. Dobre. Tiež. Stop, dobre. Toto ako som tam mohol vojsť do toho? Pomaličky ideme, ale dobre. Dobre. No, sme pri ďalšom checkpointe. Toto tu podľa mňa tak urobíme, že no tá veľmi to nevyšlo, ale chcel som ísť medzi to a počkať tam. Tak nejak. Veľmi skoro som vyrazil. Dobre. A dá sa to isté. Veľmi skoro som vyrazil, nechápem. Prečo tak skoro vyrážam, ale to isté. Dobre, to bolo šťastie, že nás to úplne... Dobre, to už by malo byť dobre, máme to. Ja nechápem, ako...
Ja nechápem, zasa som rýchlo šiel. Prečo nejdem pomaly? Zasa som rýchlo šiel a spadol som. Dobre. Tak už to musím prejsť. Stop, dobre. Skoro sa ma to dotklo. Dobre. Ja sme 84% prešli. Ak ste nevideli minulé video, kde sme dali 50%, tak vám teraz vyjde v karte. A budete ho mať v popisku videa. Takže môžete si ho pozrieť. Tiež sme preskákali z boku. Dobre. No dobre, to skôr nám to nevyšlo. Dobre. Je zase na bok, poskoč. Máme to zase tie lasery. Uvidíme. Tiež preskočíme. A už sme o chvíľu u konca, takže ak sa vám video páči, dajte like ako vy chcete a môžete podporiť kanál odberom. No máme ďalší checkpoint a teraz vám vyjde hore v karte moje video. A bude aj v popisku videa. Ešte, no. Ako som tu mohol spadnúť? To veľmi dobre. No, to presne rovno. To tiež rovno. No, dokončili sme to 100%, máme